To je tá tvoja sila vyvoleného. Spojil som sa s ním. Hovoril so mnou. To zvládne každý holobriadok, ktorý sa chce stať žrecom. Odíď preč. Do hôr, na rok, dva. Rozprávaj sa s lesom, zvieratami. A stíš sa. Tak, ako to robí každý, kto naozaj chce byť žrecom. Strácať najkrajšie roky svojho života vysedávaním po jaskyniach. Už vtedy som ti povedal, narobíš toľko zla, že to potom nikto nenapraví. Čo sa ty vlastne do mňa tak staráš? Čo ty máš so mnou, ha? Mňa nezmeníš. Ja dobre viem, čo chcem od života. A keď sa ti tak nepáči, čo robím, tak ma zastav. Zachrán svoj svet. Zabij ma! Vidíš, nemáš ani na to, aby si odstavil toho, kto ti stojí v ceste. Si starý, priznaj si to! A neschopný ničoho! A závidíš! A skap! Jasná. Jasná. Ty mrchavá suka. Vráť sa. Musíme dokončiť, čo sme začali. Inak nás pobijú avary. Vráť sa. Jasná. Jasná.